Členom poroty som už viac ako 10 rokov. Je pre mňa veľmi zaujímavé každý rok sledovať príbehy a posudzovať príbehy nominantiek. A môžem konštatovať, že každý ten príbeh je excelentný, každý ten príbeh ma oslovuje a excelentnosť usloveniek roka je veľmi zaujímavý moment, ale nie vždy viditeľný. O to viac si vážim každú z nominovaných dám. Posudzujeme popri výsledkoch práce aj prínos pre spoločnosť, prínos pre Slovensko. Mnohé z tých príbehov majú aj medzinárodný rozmer a v každom prípade tá ľudskosť nominantiek je závažným faktorom pri hodnotení.